Tak to znie dážďovka, ktorá sa práve vrátila z wellness pobytu v Patinciach, len aby zistila, že jej dom vyzerá ako kabriolet. Vraj bola výchrica a áno, strecha je fuč. A ona ťava jedna nebola ani len poistená, hoci by ju to vyšlo len 5 eur mesačne. Nebuďte ako dážďovka. A poistite si majetok už od 5 eur mesačne. Áno, už od 5 eur mesačne. Generali.